takže pán trenér je niekoľko minút po sérii aj po sezóne, aké pocity momentálne u vás prevládajú? Však ja mám z toho úžasný pocit, pretože pri toľkých hráčov, ako sme mali počas celej sezóny, strašne málo hráčov sme mali a tí chlapci dokázali dotiahnuť až do finále, tak môj pocit je úžasný. Pre mňa sú tí chlapci morálni víťazi, pre mňa sú oni majstri. Čo k týmto trom stretnutiam, minimálne tieto dva sa rozhodovali v samostatných nájazdoch, obrovská lotéria, škoda, že to šťastie aspoň raz nešlo na vašu stranu. No, je to tak, ako ste povedali, je to lotéria, ale s majstrom sme v troch zápasoch prehrali len jeden zápas a to si myslím, že svedčí o všetkom a preto, ako hovorím, pre mňa sú tí chlapci majstri. Ako by ste zhodnotili túto sezónu, bola to jedna veľká rozprávka, nečakalo sa to pred sezónou možno? No, tak určite sa to nečakalo, ten kolektív sa vyvíjal, tých hráčov nebolo veľa. A každý ten jeden hráč urobil všetko preto, čo sa týka už či tréningového procesu, alebo aj mimo ľadu. A jedna úžasná partia, ktorá chcela robiť a preto to tak dopadlo, ako to aj dopadlo. 2500 divákov dnes, čo k tomu poviete? No, tak to je niečo famózne, ten divák bol šiestý hráč na ľade. Škoda, že sme to nedotiahli ešte dneska do víťazného konca, že sme toho diváka ešte nepotešili, lebo veľa tej radosti nie je a mrzí ma to, ale žiaľ Bohu, život je taký a niekto musí prejať. Matúš, aké sú pocity tesne po finálovej sérii strieborné medaily? Pred sezónou by si to bral určite všetkými desiatimi, ale teraz možno sklamanie trochu. Pred sezónou by sme to určite brali, teraz sa každému ľúto, keď prehrali finálový zápas, ale by sme radi aj s tou druhou miesto, ale ako vraviť. Čo k tomu dnešnému stretnutiu, ako by si ho zhodnotil? Tak bol to celý zápas, bol vyrovnaný, boli šance na oboch stranách. Brankári dobre zachytali mu 1-1 a na jazdy, škoda, že to nešlo. Ešte je skoro možno zhodnotiť celú sezónu, ale aj tak je to obrovský úspech. Tak sezóna bola úžasná, tréner nám poďakoval za celú sezónu, aj my sme trénerovi poďakovali. Merať výbornú sezónu. Dobre, čo vravíš na divácku kulisu? No tak úžasne zahral preto pred plným zimákom, ale to je super. Ďakujem aj divákom. Maťo, striebro, spokojnosť z tvojej strany, alebo je to aj troška sklamanie? No, tak vládne trošku sklamanie, ale prehrali sme 3-0 na sériu, takže nemôžeme vraviť, že sme prehrali neprávom, takže troška je tam aj spokojnosť, aj sklamanie, tak sa to vyvažuje. No. Myslím si, že striebro je obrovský úspech pre mikulášsky hokej a nemáme sa za čo haniť fakt. Predviedli sme počas celé sezóny kvalitné výkony, takže spokojnosť. V tom najlepšom slova zmysle ste pobláznili Liptovský Mikuláš, v podstate celý región. Ako sa nezralo pre takou fantastickou diváckou kulisou? Diváci boli fantastickí, hnali nás dopredu, dodávali nám sily, takže vedeli sme, že pre nich sa to oplatí vyhrať. Aj keď sa to nepodarilo, tak myslím si, že bojovali sme vlastne úplne naplno do poslednej sekundy. Myslím si, že fakt pred takými divákmi radosť hrať. Aké budú oslavy striebra? Tak to už ešte uvidíme, musíme sa dohodnúť na niečom a my niečo vymyslíme. Maťo,
Striebro, aké pocity máš po zisku tejto nepochybne zlaté medaily? Tak je smola, že máme to zlato, ale tak keďže nám niekto na zisku sezóny ponúkne to striebro, tak by sme to brali desiatimi a tak sme spokojení s tým striebrom. Ako by si zhodnotil celú túto finálovú sériu s Prešovom? No tak zápasy to boli veľmi kvalitné, veľmi dobrý hokej a tam v Prešove sme toho nedokázali ani jeden zápas vyhrať, čo sme si naplánovali. A dneska je to škoda, no, že sme na tie najazdy neúspeli. V tom najlepšom slova zmysle ste pobláznili celý Liptovský Mikuláš, celý Liptov žil hokejom. Dnes vynikajúca divácka atmosféra, ako si to nemal ty zladu, takú atmosféru, aká tu vládla? Taká tá atmosféra, to je úžasný pocit, sme veľmi ťažní, že diváci chodili na hokej a veľmi dobre sa nám hralo, keď nás pozbudovali.